Keď robil napríklad pán Budaj zonáciu, tak sa dostal v Národnom parku Slovenský kras na 25% celkovej plochy, ktorú dokázal zaradiť do najprísnejšej zóny ochrany. Aby ste mali predstavu, my pri Napante, teda pri nízkych Tatrách, sa dostávame zo 16% na 46%. V prípade Tanapu sa dostávame zo 46% na 75%. To je tak bezprecedentné zvyšovanie plochy ochrany, ale zároveň chcem povedať vám všetkým, že každé zvyšovanie plochy ochrany znamená väčšie nároky zo štátneho rozpočtu každý rok na kompenzácie. Aby ste mali predstavu, už dnes pri týchto 4 národných parkoch, ktoré realizujeme, sme sa dostali do miery ročných kompenzácií na úroveň 25 miliónov. Keby sme mali všetky národné parky zaradiť, že 75% územia, tak viete, kde by sme sa dostali ročne na kompenzáciách takmer na 110 miliónov eur. Každý jeden rok by zo štátneho rozpočtu nešli peniaze na budovanie, nemocníc alebo ciest alebo neviem čoho, ale išli by na vyplácanie náhrad tým, ktorí tam majú pozemky.